Objednali sme si kaiseki lunch a prišla nám prvá varka, čo je zatiaľ len asortment rôznych predjedál. Je ich dohromady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 predjedál. Pred nami vidíme predjedlo číslo 1, čo je mrkvová polievočka. Pani nám to všetko povysvetľovala, že čo tam všetko je. Ale ja som si zapamätala, že mrkva, kurací vývar a cibula. Takže najprv túto nádhernú polievočku ovoniame. Vonia veľmi udená. To veľmi udená, príjemná vôňa. Bola to presne jedna lyžička polievočky. Veľmi príjemná. Veľmi príjemná chuť. Bolo tam niečo udeného, ja by som povedala, jak nejaký rybací vývar alebo udená paprika. Ale veľmi príjemná teplá polievočka. Ako druhé by som vyskúšala, toto prosím pekne je jellyfish s roztlačenou reďkovkou dohromady. Nádherné. Nádherné. Veľmi svieže. Jellyfish už sme mali predtým. Bol dobrý, ale je to ešte chrumkavejší. Sú tam väčšie kúsky. Hovorí sa, že človek, keď je jellyfish, tak niektorým ľuďom strpnú ústa. Uvidíme, či nám strpnú ústa. No hodné. Strašne sa mi páčia tie delikátne malé porcíky. To je úplne úžasné. Nádherné. Až tá mistička má svoju vlastnú dekoráciu. Tuto vidíme. Máme jeseň, je december. Máme tu krásnu jesennú dekoráciu. Pri vchode nás hneď pozdravili aj šéf kuchári. Čiže skúkli sme nádhernú reďkovečku. Mala naslednú chuť, ale takú ako keby bola naložená v nejakom takom octíku tá reďkovečka. Celé to bolo vynikajúce, čiže krásnu misečku si dáme na bok. Čo si dám ako ďalšie? Skúsim si dať toto. To by mala byť, prosím pekne, ukážme si. To by mala byť Yellowtail alebo také niečo. Myslím, že to je Yellowtail s redishom, čiže s uvarenou reďkovkou. Ja začnem tou reďkovkou. Je to v takej nejakej vodičke, veľmi peknej vodičke. Veľmi ma prekvapilo, že je to studené. To som nečakala. Bude tu tuňak. Už to cítim, že to je tuňak. Tak si to asi rozdelím na dva kúsky, aby som si z tej šťavičky čo najviac mohla dať. Absolutne na 100% je to tuňak. Ja to asi aj vypijem, tú vodičku. Nenechám to na zmar, takú dobrotu. Tá rybka bola taká, že aj bez zuby človek by ju vedel len tak zlupnúť. Čiže toto je ďalšie. Skúsme teraz niečo takéto. Opäť nádherná misečka. Toto si nepamätám, čo to bolo. Potom si to môžeme na tom nádhernom lístku, na leskovom papieri
preložiť, ale zabudli sme, čo to je. Čiže musíme to vyskúšať. To bude nejaké salátik. Ale je tam mäso vnútri. Je tam nejaký živočich a je to sezamové. Je to jak tahíny. Bude tam istotne nejaká ryba, alebo čo. Veľmi chutné. Veľmi krémové. Opäť som čisto len hádam, ale typila by som si, že to je nejaké rozmixovaná soska, sezam z tofu alebo čo, nejaké zeleniny uvarené. A buď sú to hryby, alebo je to ryba, alebo nejaký druh mäsa. Mám to tak, myslím tú konzistenciu. Nič není moc slané, moc sladké. Nič není moc nič. Všetko je akurát. Všetko je veľmi chutné. Čo je lepšie na svete, než mať 35 tanierikov s 35 inými vecami. O tom je celé kajseky. Každý jeden kúsočok si odtiaľ to vyjem. Čiže opäť krásna misečka. Teraz by som povedala, že skúsme toto. Toto sa volá široko. Aspoň si myslím, že som správne. Široko sú ikry nejakej konkrétnej ryby, ktorú v tomto momente si neviem spomenúť. A znamená to v preklade, dá sa to celé vyberať, či ako? Tak toto vyzerá. Širo je biely, ako je dieťa, čiže biele dieťa sa to volá. Táto nádhera. Toto zapijem tou vodičkou s ikrami. Toto bola jak delikátna treščia pečeň. Veľmi delikátna treščia pečeň. A tiež tá misečka. Toto je jak nejaký kryšťál, alebo čo. Nádhera. Máme tu ešte. Dajme si toto. Tu máme rýžu s ginkom. A vyzerá to jak zázvor možno. A nejaký hríb. Veľmi jednoduchá, ale napriek tomu veľmi pekná myštička. Ja začnem s tou rýžou. Uvidíme, čo tu dá. Pekná. Určite japonská. Toto je nejaký zemiak malý. Prisahala bych, že to je nejaký malý zemiak. No. Toto by mal byť ten ginko. Možno, že to bolo ginko. Tak jednoducho nevieme, čo je ginko. To biele. Na konzistenciu je nejaká veľká fava fizola. Vyslovene fizolovú chuť to má. No je to veľmi jemné. Veľmi dobre to chutí. Vyjeme každé zrnko tejto nádhernej rýže. Tá rýža má nejakú takú vôňu zvláštnu. Takú jak tiež keby ju udili alebo niečo. Každé jedno zrniečko sa dalo pekne povyberať. Každé jedno zrniečko bolo perfektné. Všetko sme zjedli. No. A spred jedál nám ostalo tofu uvarené z miso, pani povedala. Tuto na listku sme sa dočítali, že by to mal byť sezam, že je to miso. Možno, že je to aj sezam a miso. Toto je nejaké špeciálne miso. Veľmi chutné.
sú tam aj kúsky v tom. Môžeme si ho tiež zblízka. Na krásnej lakovanej misečke. To zlupnem. Zlupnem to asi takto. Celé jak je. Ak sa mi to podarí. Podarilo sa. No. Je to so sezamom. Je to tofu so sezamom. Na vrchu je miso. Takže neklamal lístok. No. Vynikajúce chute. A týchto raz, 7 misečiek bolo zatiaľ predjedlo, čiže vrátime naspäť a počkáme, čo nám zázračná pani donesie. A propos, dostali sme samozrejme takýto nádherný utieračík na utretie sa a sedíme vo vlastnej koji. Sedíme odseparovaní od všetkých ostatných, čo je vynikajúce, lebo sme v to nedúfali. Čiže teraz začíname čakať. Práve sme dostali japonskú dashi polievočku. Čiže otvoríme si, aké prekvapenie tu máme. Som sa bála, že to bude plný kýbel, ale boli konsiderátni ku mne. Čo to tu máme? Máme tu nejaké, keď sa bližšie pozrieme do tej polievočky, máme ju nádherne zdobenú. Je tam na vrchu taký lístok z mrkvy asi urobený v tvare javorového jesenného lístku, ktoré sme si mali možnosť pozrieť. Toto bude uvarená reďkovka, nejaké cibulky. Toto je ten, to ešte má, tu má nejaké vrstvenie. Čiže lístok plus niečo a tuto je mäsová gulička, prosím. Alebo rybia, ešte neviem. Čiže ja začnem s týmito lístkami nádhernými. Výborné. Dashi vývar má veľmi príjemnú takú údenú chuť, aj údenú vôňu. Z toho titulu, že je to vývar zo sardiniek, z takých tých hrubých chaluch a z údeného sušeného tuniaka. Takých šupiniek údených. Veľmi dobre to chutí. Býva to aj na vrchu takojaky alebo aj na iných jedlách. A z toho, keď spravia tento nádherný vývarík, tak potom to pekne údene vonia. Čiže dáme si údenú polievočku. Krásna, čistá, akurát slaná. Veľmi chutná polievočka. Potom si ukážeme, čo máme vnútri v knedlíku. Čiže ja si ešte trochu odpijem. No, poďme na ten knedlíček. Knedlíček vyzerá takto. Vyzerá, že je strašne horúci a parí sa z neho. No, knedlíček sme si rozrobili. Knedlíček je rybací. No. Tam nejaké chutí ako ryby, alebo dokonca dovolím si tu diť krabie mäsko. Veľmi sladké. Tam nejaké zelenie, skôr nejaké cibulky, alebo možno zeler. To veľmi chutne to chutí a tuto myslím, že sú aj kúsky šrimpu, ak sa nemýlim, ale možno, že sa mýlim. Každopádne, dobre, že tá polievka je slaná, pretože ten knedlík je sladký.
to bol pekný pokus, ale potom, čo sme si to preložili, tak sme zistili, že táto polievočka je aromatický vývar s knedlíkom z divých rastlín a zemiaka jem v štýle shoujin. A shoujin je kuchyňa japonského zen buddhizmu, ktorá vylúčuje absolútne akékoľvek mäsa a ryby, takže tá udená chuť bola najskôr spôsobená prídavkom, myslím si, udených kondu alebo nejakej inej udenej rastliny. Takže polievočku sme dojedli. Pekne si upraceme. Počkáme, kým nám slečna donese ďalší chod. Teraz sme sa dostali k ďalšiemu chodu, čo je miestne lokálne sashimi. Máme tu v nádhernej misečke trošku sojovky a máme tu 3 druhy rybky. Máme tu red snapper z Nagasaki, red snapper z Nagasaki. Máme tu squid z Kobe z Hyogo prefektúry a máme tu yellowtail tuna z Hokkaida. Máme tu nejaké červené traviny. To bude asi nejaká reďkovka. Máme tu niečo, čo vyzerá ako repový lístok. Máme tu nádherné shizo a klasika reďkovečku na jemno. Hneď to kazím, pozri. Na krásny lístok. Čiže začnem s týmto nádherným red snapperom. Máme takýto krásny kúsok. Bolo na ňom to červené, tak si to červené nemám. Si to nejak tak jemne namočím do sojovky a idem si ho dať. To chutné. Je strašne čerstvé. To verím tomu, vôbec som sa nedivila, aby som mi povedal, že dneska ráno ho nedojeli. A že sem prišiel v Kadi, že náčelník ho dorazil v kuchyni. Vynikajúce. To mäsko je také veľmi svieže. Naozaj není také, že stuhnuté, to úplne že jemné. Urobím jednu výnimku. Ja si väčšinou wasabi nedávam, ale toto už na pohľad vidím, že to nie je tá klasická pasta. To je naozaj seriózne wasabi nastruhané. Ja to ochutnám samostatné. Prečistí nám trubky. Ja si spravím si takú porciu toho red snapperu aj s tým nádherným wasabi a skúsim si to namočiť tak, aby sa mi to nevykydlo. Áno. To shizo ešte ani neprišlo na pretras. No tak aromatické, že sa ako keby tá vôňa preniesla na toho red snappera. Výborné. Tuto už nás čaká squid. Rozmýšľam, s čím si dám to shizo. Si ho dal s tým tuňačikom. Vyzerá to tak. Čiže ochutnáme aj reďkovečku. To je veľmi dobrá svieža vec. Vždycky sa teším, keď je pri sashimi. Tam nás nemáš ho prekvapiť. Snad len to, že je strašne šťavnatá. Čiže stále neviem, čo je tá červená vec, ale bolo to chutné. Dáme si túto squidíka. Chutí to červené jak žerucha, možno to bola nejaká miestna žerucha. Čiže tuto máme squidíka krásneho. To je niečo tak dobré. To chutí ako
jak maslové niečo. Tomu o sebe toto, aj keď to není z tej najfajnovejšej reštaurácie alebo z najlepšieho nejakého chovu, tak táto ryba, tieto skvidy mi vždycky chutili. Spravím to tak, že dám si túto reďkovku. Máme pekné. A dám si na tohto skvida, musím to nejak takto vymastrovať. Dám si tam takto wasabi. Takže robím to ako úplný serbiak. Človek by to mal vedieť jednou rukou, ale tak čo? Dnes neodtiaľto. To takto nemotorne. Už mi to padá. Ja to takto nemotorne spravím asi. Dúfam, že sa mi nedostalo dosť veľký wasabi. Lebo bolo popa. Nebudem to wasabi dať na silu, lebo trochu to kazí. Nie kazí. Preráža. Tak, preráža. No. Dám si židlo. Dám si reďkovku. Začistím si takto paletu. A pustím sa na yellowtail tuna. To vyzerá yellowtail tuna. Tu máme jeden fús. Tuto máme jeden fús. Opäť fopa. Ale nikto nás nevidí. Dáme si ho. Trochu inak chutí ako tie tuniaky, čo sme mali doteraz. Trochu viacej rybo. Ale neviem z akého kúska ryby to je. Čiže možno, že to je nejaký taký stredotučný. Lebo aj tie sa vedia rozdeliť, tuniačiky, na to, z ktorej časti dostaneme. Veľmi máme chutná. Vynikajúce. Vynikajúce. Keď už sme dojedli, čakajú nás ešte ďalšie chody. Všetko ešte nie je koniec. V medzičase nám slečna doniesla opäť čajíček do krásnych kališkov a taktiež sme zistili, keď sme čakali trošku dlhšie, že na tomto krásnom papieri tieto pečiatky dávajú separátne. Není to predtlačené. Čiže počkáme si na ďalší chod. Ďalším chodom dostávame sa do druhej polky jedla je v tejto nádhernej misičke takzvané varené jedlo. Ak sa nemýlim, sú na mnoho, uvidíme. A dnešným vareným jedlom je chicken, čiže kuriatko varené, takýto nejaký knedlíček kurací. Alebo toto, nie, toto je to taro. Toto je taro zemiak a toto je ten chicken tu. A aj tu má košku nejakú. Rozumiem. Čiže toto je kúsok kuriatka vareného. Toto je ten zemiačik taro. Máme tu nejakú zelinu. A pani nám vysvetlila, že toto je hustá sóska. Thick sauce, takže čím začneme, no? Ja si dám asi takto kuriatko, troška mi odišla. To si dohodám s týmto zeleným, dúfajúc, že sa nezakynám. No. Má nejakú udenú príchuť. To kuriatko. Bude nejaké stehenné mäsko, ale také niečo jemné. To je jak keby bolo nejak naložené, alebo čo. Alebo možno, že je to jednoducho tým, že nie je nejak špeciálne uvarené. Vynikajúce. Mám to takú... Jak to vonia? Vonia to udene,
Ja by som prisahala, že tam je tymián, ale nedáva mi to zmysel, prečo by tam dávali tymián. Čiže... Zemiačik je fajn. Sladký, jemný. Myslím takto. Máte zelinky. Musíme zistiť, čo to je za zelinu. Chutí to jak tymián, vonia to jak tymián. Možno, že to bude nejaký miestny tymián. Kto vie. Každopádne nič nedáme na vnívoč, zjeme kuriatko aj s koškou. Vypijeme hustú sosku s týmito zvyšnými zelinkami. Tá soska má takú chuť po koreňovej zelenine. Výborné. Čiže budeme, čo nás čaká ako ďalšie. Zavrieme si zatiaľ misečku. Another rice, many rice, right? Thank you. Dobre. Čo tu máme? Dostali sme kvázi náš hlavný chod. A hlavný chod pozostáva z polievočky. Miso polievočky, strašne horúcej. Si ju takto zoberiem sem. Je tam aj tofu a vyzerá, že to bude červená miso polievočka. Čiže červenú miso polievočku si na chvíľu dáme na bok, lebo musíme sa venovať dôležitej veci a to je urobenie si rýže podľa návodu. A návod nám povedal, že máme si dať do rýže ingredienciu číslo 1, to sú sušené riasy osolené. Čiže dala som si sušené riasy osolené z tohto úžasného čbániku miniatúrneho si máme dať sojovú sosku. Myslím, že viac je lepšie ako menej, lebo tento proces prípravy rýže už v podstate poznáme a väčšinou sa nám skôr stane, že si dáme málo rýže, či málo sojovky, je to slabo slané. Nesolíme si totiž to len tú rýžu, ale budeme si tam dávať aj jedno z týchto dvoch nádherných vajíčiek. Čiže treba si to takto najprv pomiešať. Tie riasy sú tiež slané. Keď máme pomiešané toto, tak nejak toto dáme dohromady. Tu si máme v strede spraviť dúlek. Ja si to len takto trošku chutnám. A do dúlku si dáme toto krásne vajíčko. Fľup. Vajíčko sa nám podarilo bez újmy dať do myštičky a teraz toto nádherné tmavo oranžové žltko si tuto takto zmeníme s tou rýžou. Pani nám naložila, nechceli sme veľa, lebo sme sa báli, že to nezieme a teraz otázka ostáva,
ako ja budem túto ryžu jesť. Ale bude sa mi to možno dať jesť. Asi ľudia si zvyknú dať viacej ryže, že tam nemajú len samé vajíčko. Čiže ja som ten typ, čo nechce jesť veľa ryže. Takže budem mať takúto nádhernú kašu. Ja tú moju nádhernú ryžovú kašu ochutnám. Toto vyzerá. Vynikajúce. Je mi jasné, že lepšie by to chutilo, keď už je tam viacej tej ríže, ale po tých všetkých chodoch a to potom ešte má prísť dezert a celé to mäsko zjesť. To pre mňa bolo príliš veľa, čiže ja som spokojná, aj keď budem mať síce riedku kašu a o to viacej vajíčkov. Keby ste chceli vidieť, tak asistentovej režiovej rýža vyzerá takto, dovolíš. Tam je viacej ríže a to vajíčko sa tam ako sika viacej stratilo, ale tiež to je riedke. To je veľký rozdiel. Ale človek z tej ríže toľko nepoje. Čiže tu máme rýžu, toto už nás čaká značenie vajíčko. Či miso polievka, tuto máme pickles, čiže nejaké nakladané hneďkovečky, toto už sme mali. Toto už sme mali v tempurovej reštaurácii. Toto má nádhernú farbu, toto sa musíme pozrieť zblízka. Toto je tyrkysová zelenina, svetla tu nie je moc. A toto je nejaké tyrkysový zelenina. Veľmi zaujímavé. Je to kyslo-slané, skôr slané ako kyslé. A ja začnem, asi si uklipnem z tej polievky. V nádeji teda, že už mám trošku pokrylo. Máme z polievočky. Táto červená miso, polievočka, je taká nakyslastá. Trošku nakyslastá, ak by som si mala vybrať medzi touto a tou druhou, vyberiem si tú druhú, ale vôbec nie je zlá. Ešte vylovím z nej aspoň trošku tých hriaz. Trošku toho tofu. A teraz si odložíme tú polievočku trošku na neskôršie. A musíme vymyslieť, ako to budeme robiť s týmto vajíčkom. Čiže tuto máme našu vajíčkovú rýžu. Si dáme takto trošku na bok. To si dáme na bok, musíme si spraviť tak trochu poriadok. Tuto máme naše mäsko. No a aby sme si mohli dať mäsko, sukiyaki, musíme si zase vymiešať vajíčko číslo 2 so sojovkou. A do toho si budeme potom toto krásne mäsko máčať. Ochutnáme, spokojný. Pozrime sa, čo to máme v tomto kyblíku. Čiže na vrchu máme nejaký list. Začneme možno, že s tým listom. Dám si ho aj ten list do toho, čo beží nie. Čo je to je sukiyaki? Máme chutný. Máme ľadový šalát alebo čo. Potom tu máme cibulku. Pozrime na to. Krásne hríbiky. Nádherné hríbiky. A propos, mäsko, ktorému sme sa teraz dostali, prosím pekne, je Black Wagyu beef. Čiže nielen, že to je Wagyu, ale to je z čiernej krávičky Wagyu. Čiže to najlepšie, čo človek môže mať. A ideme si ho dať.
tak dobré. Veľmi dobré. Nie som až takým fanúšikom tejto sukiaky vodičky. Tá je hrozitensky sladká. Ja by som asi ani nechcela jesť. Ale ona tam je len na to, aby nám tie ingrediencie uvarila. Čiže nikto od nás nechce, aby sme tú vodičku pili. To znamená, že my sa sústredíme na zjedenie tuhých ingrediencií. Vieme, ako zhruba každá tá ingrediencia má chutiť, ale zatiaľ všetko malo ako keby takú zintenzívnenú chuť. Či je to tým, že vyberajú nejaké fakt špeciálne tie ingrediencie, čo je možné, keďže na kasiky sa berú tie najlepšie, aké si reštaurácia vie dovoliť. Prísady, alebo možno je to tým typom varenia, alebo je to obidve. Každopádne hríbky boli hrybovejšie než bežne. Ten šalát bol šalátovejší než bežne. Tuto máme nejaké kusok tofu. Čiže aj tofu si dáme do tohoto krásneho vajíčka. Tu máme čo? To tofu bolo príjemné, ale hroziteľsky horúce. Tu máme nejakú špongiu, ktorej sa parí. Čiže ja si ju sem dám, nech sa mi ochladí. Skúsim zatiaľ ohnúť s tou rýžou, ktorá mi, pozrite, ako mi pekne zhustla. Bude to vôbec také tragické s tou rýžou. To je výborné. Som spokojná s tým, ako som si to pripravila. Vôbec neodrám, že je to takéto pudingové, krémové. Čo sme ešte neochutnali, je táto reďkovečka. Čiže tuto máme reďkovečku. No. Reďkovečka je veľmi sladká. Sladko-kyslá. Bude asi to tsukemono, ak sa nemýlim. Čiže tsukemono sú zeleniny, ktoré sú ale nakladané iba pár hodín, že nenakladajú sa, nekvasia sa jak kapusta alebo zavarané uhorky, ale je to vyslovene vec niekoľkých hodín. Myslím, že to je ono, ak sa nemýlim. Možno sa mýlim, možno rozprávam z cesty. No. Toto je trošku, on má veľmi dobrú chuť, má tu takú korenistú, ktorá má štrpkú chuť. Toto je dobré. Sladké, veľmi aromatické, povedzme. No. Najprv som si myslela, že toto bude bravčový bôčik, teraz som si s tým není istá. Asistent režie nevie? Asistent režie nevie, čo to je. Čiže ostáva na nej iná vec, a síce ochutnať, čo to vlastne je. To je nejaké tofu, podľa mňa, vypražené. Je to tak špongia. To znamená, že to bude najskôr tofu. Veľmi sladké. Čiže venujme sa však hlavnému bodu programu, tomu Wagyu mäsku. Wagyu je v Japonsku v podstate dostupné aj v supermarketoch. Najdrahšie Wagyu pochádza z oblasti Kobe. Výborné. Výborné. Čo toto je? Nejaký bzdešik tu ostal. Nejaká cibulka. Wagyu sa dá
podstate kúpiť aj ako steak, aj ako tenké mäska. Dá sa to urobiť doma na panvici, čo sme samozrejme využívali. Lebo kúpovať wagyu v Európe vôbec nie je ľahká záležitosť. Čo tu ešte máme? Na moje veľké potešenie tuto máme v našom kybliku aj koniakové nudle v takomto veľmi peknom také viazaničke. Tie mi veľmi chutia, tie si dáme. A propos tým, že sme v Osake, ste si v pořady všimli veľkú vravu. Sú to vedľa nás slečny, vedľa šejkoji, majú strašne modré reči. A aj sme sa dočítali a je to aj pravda, že v Osake tie také bežné pravidlá japonské, akože potichučky a nikoho neotravovať svojim hlasným rozprávaním, tu v Osake moc nefunguje. A všetci sú také viacej priateľskí, takí viacej bezprostrední. Kým tu budem tlačiť tieto moje nádherné veci, môžem spomenúť anekdotu, že keď sme na stanici čakali, keď budeme mať check-in, lebo v Japonsku je check-out veľmi skorý a check-out veľmi neskorý, tak keď sme v Osake čakali, tak prišiel k nám deduško, doniesol nám teplú kávu, povedal nám, že to je prezento a odišiel. A my sme sa nestihli, okrem poďakovania sme nestihli nič povedať, takí sme boli z toho vyjavení. Každopádne zmohli sme sa aspoň na arigato, čo deduška veľmi potešilo a hneď sa išiel pochváliť na lavičku kamarátovi, že sme povedali arigato. Čiže to bola naša prvá príhoda z Osaky. Asi dám ešte z tohoto pikliku. Myslím, že dnes sme všetky ingrediencie sukiyaki aj absolvovali. Čiže dala by som ešte do pozornosti, že všetko je tu zase v krásnych misečkách. Aj toto je krásne, aj hento je krásne, aj všetko je krásne. Celý ten servis je veľmi nádherný. Pani nám doniesla náš vlastný rýžový kýblik, z ktorého sme si mohli dávať koľko sme chceli. Ešte aj lopatka, ktorá bola na vyberanie si tej rýže, je v krásnej misečke s vodou, aby sa nám samozrejme rýža na lopatku nelepila. Čiže toto je mimoriadne krásny zážitok. Možno je zaujímavé podotknúť, že už sme tu skoro 2 hodiny. Hodinu a pol sme tu. A ešte nie je koniec. Ešte bude dezert. Čiže sfúkneme to a uvidíme, čo nám ešte slečna donesie. A dopracovali sme sa po dlhom čase k dezertu. Dostali sme čerstvý čajíček do krásneho nového poháriku. Toto je veľmi ťažká železná lyžička. Veľmi impozantná. A máme tu puding nejakého druhu a máme tu niečo z sladkého zemiaka. Čiže ja začnem takto pudinčekom. Neviem, čo je to za puding, ešte som na to nedošla, ale toto je nejaký domáci karamel, nejaká krovka domáca. Je to strašne horké. To je pripálený karamel. Není tak strašne sladký. Dám druhú šancu tomu pudinčeku, možno sa mi podarí zistiť, čo to je. Ako farbu mi to malo, že parsimon. Aj chuť to môže byť teoreticky parsimon. Taká je toto šlahačka. Sladená. Čiže trochu škoda, mohla byť nesladená, ale je to aspoň normálna šlahačka.
Nie je to azijská kokosová šláčka. Nie je to moc sladké. Nie je to akože príliš sladké, lebo častokrát sa nám stáva, že veci bývajú v Ázii veľmi, veľmi sladké. A to vyzerá byť predsa len, že to bude mrzlina. Domáca zmrzlina zo sladkého zemiačka a tá je veľmi chutná. Ako tie sladkosti zo sladkého zemiaka som bola veľmi skeptická z počiatku, že ak to bude chutiť, ale fakt sú to dobré sladkosti. Veľmi dobre to chutí. A toto je sladký zemiak a nejaká veľmi hustá tučná smotanka. Veľmi dobré. Veľmi dobré. A teraz sa isto pýtate, koľko nás to všetko stálo. Takže my sme platili 5500 jenov, čo je asi 30 eur na osobu a rezerváciu sme mali na druhý deň. Táto reštaurácia ponúka všetko od obedového menu za 1600 jenov alebo necelých 9 eur až po opulentné oslavy a celý zoznam nájdete na rezervačnom systéme. A kto ste zvedaví, pozrite sa aj na ich nádhernú stránku, linky nájdete v popise. Arigatou. Mata ne.